nedopraješ mi šťastie, lebo ty sama ho nemáš. Lebo ťa odmietol Zima. Pán doktor, nemohli by ste sa menej vypytovať a viac vyšetrovať? Vy ste prepustili Patvaroša bez odberov krvi? Máme muža 40. Manželka zavolala sanitku cestou na hranice, prišlo mu sled v aute. Povedali ste, že mu nič nie a poslali ste ho domov? Hrevaj moju ponuku definitívne odmietol. Ja nepotrebujem všetkým dokazovať, že na to mám. Vás bude u Mareša škoda. Nemocnica. Vo štvrtok o 20:40 na Jojke.